Vítajte ľudia pri ďalšom dieli a dneska nás budú čakať gargoylovia. No a uvidíme, jak to pôjde teda. No. Dobre, takže sadneme si zatiaľ. Dáme si nejak... Aha, dobre, tak level nie. Môžeme odísť teda. A môžeme teda na gargoylov. Minulý deli bol Capradimo na dvakrát, čože sa akože pekne podarilo, musím uznať. Tak, vrátime sa hore. Tá vyverná tam stane, jo, ja že odletela. Aha, to dobre začína. Fúha. Ešte na začiatok už dostávam na prdel. Fakt epické, teším sa na bossa, no. Tu budú te. No dúfam, že mi nedajú poizel, lebo ten poizel je akože fakt hnusný. Zautoč, super. Tak. V dnešnom dieli fakt nebude, lebo tých faktov akože o Dark Souls, že by bolo nejak epicky veľa není. A keď sú, tak sú to už len fakty o tom, že nejaké NPCčka, čo sme ešte ani nestrpili, takže akože spoilery by som nechcel dávať, hej. Čiže tu budem musieť proste počkať alebo niečo, aby sa tam dostal. Prasa tu už nebude, lebo je to rare mob a ten je tu iba raz. Ten spire, jo, to myslel na to prasa nemá rád oheň, no. Poď. Super. Jeden dole. Au. Ďalší. Tak. Pôjdeme taďalto. Či je rare mobka ten čierny? Jo, je to tiež rare mob. Minulý deli tam bola pekná panika, jak som tam furt skákal. Poď. S tromi flaškami proti gargoylom. No neviem. Dobre, hintenie ide super. Už som sa zlakol, lebo zaspočím nejaký keksov behať. Poď. Super. Hore je kúzelník, čiže... Nejak prebehneme. Mhm, super. Firekeeper. Ja myslím, že potom... Keď to dáme tomu Firekeeperovi, ten čo nemôže hovoriť, tak na to dá myslím, že flašky plus 1. Na to myslím. Nie som si istý. Toto je čo hovoril, že ten výťah je pokazený na začiatku. V tom Firelink Shrine, čo hovoril len, že... Vzadu je výťah, ale je pokazený, tak teraz sme akože už opravili. On nebol pokazený, len proste bol hintebraný, no. A rovno môžeme skúsiť dať tú soul jemu. Toto rovno prehľadám. You are undead as well. Then we've no time to fraternize. I have my mission and you no doubt have yours. We must not let this curse overcome us. How are you so uncouth as to lack such judgment? By the looks of you, I should think not. Did I not explain the urgency of our tasks? How are you so uncouth as to lack such judgment? By the looks of you... Hmm? What have we here? You look awfully raggedy. Times are grim. The least you can do is look sharp. Don't you dare meet my lady like that. You might scare her off for good. Oh, you again. Well, don't suppose we can help, though. We accompany my lady on her... It is quite a chore, but I'm stuck with her. And I can't very well abandon them now. Hmm? Oh, you
Dobre. Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus of Thoroland. Have you business with us? If not, I'd prefer to keep a distance, if possible. Hello there. Mm-hmm. I realize that I have requested that we retain our distance. But I also want you to know that it is not meant in ill will. Here, take this. As no good. Oh, hello. My guests, I will be departing. So, it was a pleasure. Oh, admirable. Mm-hmm. Takže teraz akože s nimi odídeš, jo? Oh. Dobre, to je spely. To je nejaká stejne tých spelov. Fate. That is a shame. Speak. Ne. Oh, Pozmi ešte niečo. Díky. Dobre, môžeme ísť. Alebo... Čo keby si skúsať humanitu a porozprávať sa s ňou. Neviem, či to pomôže, ale môžeme vyskúšať, no nie. Je, ja som sa vlastne ono dať si ľudskú podobu, tak. Ja som si nevšiel, že už máme humanity. Tak. To som chcel. Dobre. Skúsim behnúť ešte teda za touto. Farebky prsov. Skúsime dať. A? Vidíte? A máme plus 1. A 10 mám preto, lebo sa to ten reverse valový. You'd better find a smith box soon. Unless you enjoy swinging about with To nám povedal, že si máme nájsť smith box, aby sme si mohli vylepšovať. Dávať plus ká bez brane. They're probably going straight to pillage graves. I've heard enough. What absolute rub. How did that silly sorcerer's apprentice end up? You know, the one always prattling on about Master Logan. He left for the undead burg, but never serves him right. If even old Big Hat gone, I hope he enjoyed. Dobre, takže teraz si s ňou skúsime zase pokecať. Či to náhodou niečo nezmení, alebo niečo. Najprv teda s týmto. Oh, it's you. We're to leave momentarily. The catacombs aren't exactly my idea of a good time. What can one do? Rary a Nox. Oh, it's you. We're to leave the catacombs. Toto oni idú do katakomb, čo povedal. Did I not explain the... Who are you? Nič, nič, poješ? Ne. Môžem sa pustiť do Garkoilov, no nie? Ak sa ten teda vôbec dostanem, no. Tak, výťah máme spravený, to je paráda. Na tej, tu vieš, dá sa tam dostať vôbec? Si ešte pozriem potom. Mám výhodu, som nižšie. Občas je to akože dobre správne, to uznať musím. Poďte. To vám hovorím, tu bude veľa, to si musíte dávať pozor. Tu krása vlastne, ou. Kamaráte, to som to ešte nechcel. Wow, ty bereš. Super. To mi je na nič.
ten zlomený meč, čo som mal nakadia na začiatku. Čo sa tu zase behalo? Je vyznačná to, že to beha, tío. Že sa drží oboma rukami, no. Máš pravdu. Ou, teraz bol nejaký lag. Ja mám, musím povedať, mám dobrú zostavu, ale tá optimalizácia toho Dark Souls, že by bola nejaká epická, to nemôžem povedať. No, ale aspoň, že sa to dá hrať na kompe. Aspoň to. Dobre. Povoláme si ho, nech ich zabijeme hneď, nech to máme. Alebo to skúsim solo. Teraz neviem. Ne, keď ma zabijú, tak potom si ho povolám. Nech to netrvá nejak dlho a nech to moc nefailím. Lebo už teraz sám viem, že to bude fail. Vidíte, a tam je ten zvon. Udeli ste to? Videl som HP bar. Toto asi bugla, alebo čo? Z neho tiež dostanete niečo, keď mu odseknete chvost. Dostanete tu jeho sekeru. Tu čo má na chvoste, aspoň sa mi zdá. A myslím, že 100% drop by to mal byť tiež. Ukáž, ak na teba pôsobí veď. Nie som to dobré. Au. Uha. Je celkom rýchly, kámo. Mám čas sa napiť, super, díky. Takú po hlave mi dal. A už prišiel ten druhý. A myslím, že na to práve že moc oheň neplatí, lebo on sám je ohnivý. Som to ťažký ten boss fight. Somri. Takže už ma to stihne zabiť. Ja som retard. Úprimne som retard. Naozaj. Ešte som už čuráka. Ja som ušiel pred ksicht, aby ma to proste osmálo, chápete? Omg. Ale ako vidieť, ide to celkom, nepotrebujem vôbec toho keksa, takže ideme to skúsiť znova solo. Že by to bolo tiež na druhý krát, jak ten kapradimon. No uvidíme. Ak sa to podarí, tak vám ukážem jeden glitch. A môžete to rátať ako fakt, jo. Ak sa to teda už glitchlo, alebo niečo. Celkom akože fajn taký glitch, no. Znamená skôr buga, alebo niečo také, no. A však to je skoro to isté, takže to je jedno. Poďte, chlapci. Hello. Jeden. Dobre, už som sa podať druhý, ale skoro som to schytal ja. Super. Skáč, prosím ťa. Zomri ti.
Je ich tu hodne, no. Zdržuje to podľa mňa. Mám zase aspoň nejaké duše. Sice nie je moc, ale... Ešte pri nich skapem, hej. Dobre. Trap ahead. To si myslel si toto, čo? No, ak do teba všetci hitnú, tak to možno aj nejaká trapka bude, ale... Tak. Teraz ak ich nedám. Super. Vlastne na to, aby som si kúval, potrebujem humanitu. Podobne, jo, super. Už som sa zľakol, že to nevykastí. Teda vykastí, ale netrafilo. Poď. Oh, toto ste dali pekne, chlapci. Fuck me. Myslím, že to zrýchlim, jo? Takže ja to zrýchlim, keď sa dostanem. Tak sa zase uvidíme. Na chvíľu. Me? I've scoured near and far. Where could she have gone? Milady. Your Highness, I am in Oh, I'm sorry. Sometimes. Dobre, zrýchlim to a uvidíme sa tam. Dobre, duše máme. Poď, kamarát. No, to som vypočítal veľmi dlho. Ty kokosu, ty máš riadny dosah, kámo. Rýchlo, vypí to. Ó, ja som moc ako chvost, ja. Toto bude pekne hnusné teraz. Počkaj, a ty máš oheň, hej, v druhej forme, ako keby. Wow, wow, wow. Super, jeden je mŕtvý a už len tento. Tej pohode, toto už máme vyhraté. No, radšej. Radšej budem držať hubu. To sa stane zase to isté, ako vtedy. No, presne toto som myslel. Wow. What the fuck? Jak sa vám pri ňom dostane, chlapia? Yeah.
Zomri. Fuh, to bol vlasok. Gargoyle Halbert, Gargoyle Hand. A máme tu jeho sekeru. Ešte Twin Humanitky, nice. Parada, a nepotrebovali sme ani helpa. Žiaden help od nášho Solaira. Môžeme ísť ďalej, no. Dobre, dajme tomu, že tu nič není. Takže poďme vyššie. Tu tiež nič. Taky. Takže už tam tu zazvoníme asi na zvončo. Jo, vyzerá to tak. Nestačí zazvoniť iba. Po tom rebríku to je rok, tio. Open area. Tak. Vypadne si kacelu. Celkom pekná kacena, pekný výhľad, tio. Fakt dobrý. A myslím, že sa môžeme vrátiť na do Firelink Shrine. Firelink Shrine. Dáme si level, to je jasné. A potom si pôjdeme pokecať s nejakými. Uvidíme, čo nám teraz povedie na to, že sme zazvonili. Greetings. I am Oswald of Kareem, the Palm. Thou appearest to lack faith. Cometh thou to confess or to accuse? Jo, to je na fake. To bude na kastenie. Oh. No nič moc, kamarát, akože. Jo, on myslí, že tento nám môže zrušiť ten kurz. Curse. To sme sa naučili, ale ideme pokecať sa. I wager, you two have likely found much in common. For is he not too drenched in sin? Has thou No dobre, tak to nič. A ideme ďalej. Počkať, pozrieme si, čo to za zbrania, aké majú damage a podobne. Toto je to z jeho ocasu, to čo mal na ocase. Ocásku. Celkom dobre vyzerá. Jak sa to ohýba? No lol. Dobrá, ukážeme si ešte tu halberu teda. Tu je ešte tá harbelda. Klasická halberda. Ah. OK. Dáme si náš dračí meč. Tak a môžeme ísť ďalej. Super, dneska teda boss. Na tretí krát. Čo není zle. Len mohol byť na druhý, len tam som to posral. Tam som to strašne dokazil. Tam hore nebolo nič. Ja som naprosím vrátiť musím. Tam sa ešte raz šimol. No, super, no. Áno, bože. Ale bože by... Jo, poď. Nebehajte, krucifix, ja si pak myslím, že je niekto za mnou. Poďme ešte sa ho pozrieť aj tam. Tak, prerazil som ti to. Aha, posledná fľaška, no. Nevadí, pozrieme to a pak sa vrátime.
Týmto sa dá určite rozbiť. Máš niečo? Máš. Hrozný sa správa zmizne. Humanitka, nice. Nice, ďalšia humanita. Máme ich dosť akože. Jo, to je tento. Kde? Nevadí. Najprv sa vrátim, dám si levely, flašky doplníme a potom sa za ním behneme. Ak tam teda ešte, lebo ja tam akože nevidím, zase som slepý. Lebo, no však uvidíte. Nebudem to zatiaľ hovoriť, pak vám to poviem a je to. Tak, jo, behneme dole výťahom zase. Tak. Preto sa doplním, je to akože úplne jedno, aj tak sa nám doplňa životy aj vlášky. Hello. Firelink Shrine. Shrine. Prečo on je Shrine? Á, je to jedno, veď. Chápete, takže. Jo, sadneme si najprv, pak sa s ním pokecame a dáme si vlastne level ešte. Vitalitku. Koľko? 4? Jo, 4 dobrý. Videl by som to takto. Super. What a surprise. I didn't expect you to make it. Oh, somebody rang the bell. Wait. Díky, že mi tak veríš. Is it you? You never give up, do you? I don't know how you do it. Well, don't stop now. Only one more. But it's going to be suicide. What's wrong? Had a bit of a scare out there? No problem. Have a seat and get comfortable. We'll both be hollow before you know it. Always positive, sure. Well, what are you going to do? I've already I don't really care. How did that raggedy old chum end up? You know, the one who idolized some godmother of pyromancy? He left for Blighttown. But whereas most flee from sick, well, nothing will harm him once he... Hm? Máš pravdu, že mu nič neublíži, keď pôjde do holov. Umre. Tak si naserkam. Rád. Hello. I am... We're both undead. Nie ste to tie, čo bol v tom väzení. Ak ho pustíte a nezabijete, tak vám zabije túto. No, dobre. Takže... What now? Ja som si nie istý, či tam je alebo čo, a mne sa zdá, že tam nie je. Ja sa tam proste behnem pozrieť, aké tak sa vrátim aj tu. Takže to zastrihnem. No, zrýchlim. Nech sme tam rýchlejšie a nemusíte čakať, ak tam idem. Tak hneď sa uvidíme. We'll be right back.
dobré, super, je tu, dobré. A já doufám, že ty žiješ. Takže kamarád. This is our fate. So be it. Whew. Well, I'll ask you that. Dark Souls Rose. Kamara, dostáváš pekne. Ukáž toto. Nice. Tak ešte raz to použijem, to mu dal peknú čučendu. Pekne. Vyneš ťa mu pať pyromanciou. Nice. Humanita a dám vám takýto pekný prsteň. Ja myslím, že pridáva sa z ďalšiu devku alebo niečo. No však pozrieme. Ó, tak nie. On vám pridá HPčka, staminu. A to, že môžete nosiť viacej na sebe, čiže môžete mať lepší armor, viac armoru, taká ťažký armor. A... Ale teraz, ak ho dám dole, tak mi praskne. Takže dole ho už dať nemôžem. Ten si presne nechám, lebo to je parádny prst. Vlastne sebe musíme vrátiť ten jazyk, čo? Dobre, ty furt nič. No a teraz kam sa pozrieme, pôjdeme dole. Tak, buď pôjdeme ešte hore preskúmať tam ďalej, alebo pozrieme sa dole. Lenže ak chcem ísť dole, budem potrebovať... Také itemy, chvíľko pozriem sa, čo nejaký vôbec mám. Nemám. Ale kto ich predáva? No, na to si teraz spomenúť. Niekto ich tam predával za 500 v tom kanáli, ne? Myslím. To som nechcel. A nebo... Môžeme sa skúsiť vrátiť do Asylu. Čo to pre boha je? What the fuck? Tak som sa zlakol, neuveríte. No, lenže jak sa tam hore dostanem, to je otázka. To je teda otázka, no? To hniezdo má hore a ja sa tam potrebujem nejak dostať, lenže... Jak? Je by tady o to nejak, alebo... Dobre, pôjdeme sem, to tu vybijeme, popozeráme aj pokoj. Nebudem to moc akože riešiť, kam pôjdeme, je to celkom jedno, všade sa, všade sa dostaneme akože raz, takže... Myslím, že to je celkom teda jedno. Tak, dáme si jednu fľašku. Behnem sa najprv, pak pôjdem tam.
What the fuck? To som práve nechcel. Poďme po ňom. Ty krás, takový skelet. Uha, to by bolo, keby ma spomítne asi. Ale že som rád, že sa aspoň nedávajú hore znova. Že mali iba jeden život. A tu je zas. A na len ako vidím. Koľko mu vezmeš? Že by to bolo nejak moc ohromne veľa, tak to nemôžem povedať. Ale aspoň niečo teda, no. Preboha, skáč skôrej. Uha. A je. Wow. Kamera, ty bereš strašne veľa. O, máme z neho štít, nice. On sa tam bugol, sekol sa tam. Nuž, nemáš sa seknúť, kámo. Vôbec ich neoznačujem. Ach, jaj. Tak najlepšie, keby to označuje samo, že jo, lenže to by som chcel asi moc. O, vidno okuláre. Tak, teraz kam? Sem dole, dobre. Neviem prečo, ale myslím, že sem by som ešte nemal ísť. What the fuck? Myslím, že mám celkom pravdu. Dobre. Aspoň sme si pozreli, čo tam je teda. Tam to už nepoznám. Od tejto časti... Akože to už moc nepoznám, hej, takže... Maximálne, že som videl ďalšie nejaké let's play alebo gameplay alebo niečo, hej. Čiže... Teraz to bude blind play. Tak uvidíme, no jak to pôjde. Skôr ma štve, že neviem kam mám ísť. Si tu budem musieť do ďalšieho dielu pozrieť hlavne. Čiže by skočiť dole? Kapa. Dobre, no asi pôjdeme dole do toho Blighttownu, ne, Samu. Aniže potrebujem nájsť toho, čo predáva... Také ruky proti takým duchom, no. Myslím, že to bol ten v tom kanáli, ne? No však uvidím, idem pozrieť aj. Len počkať, ten bol... Kde ten bol? Ten bol. Ja si teraz nespomeniem, ty kokso. Nevadí, nejak ho nájdem aj to. Ešte tam pekný backstep tam hodím, ale nope. Čo tebe, kamarát? Chceš backstep? Potichu. Tak. Jo, super. To sa celkom podarilo teda, no. Tak jo, pôjdeme samo. Titanite Shard, nice.
si fakt nespomeniem, kde bolo múdre. Musel byť dole, jak je one, ne? Dole, jak je, kde bol Capradimon. Nebo sa mi to fakt len zdá. Tak, ty si dole, taky. Ešte ty sem poď, super. Jo, on musel byť dole, kde je Capradimon, takže to sú úplne inde, super. Oh, fuck me. A nebo môžeme skúsiť zabiť tamto hore. To proste len tak, no. Budeme mať taký oddychový diel a je to. Bossa sme dali. Takže to je hlavné. Jak je veľká tá väž pre Boha. Hello. What the fuck, ty bereš kámo. Jak som sa ťa zlakol, hopa, do... Oh my god. Neverili by si, jak som sa zlakol. No tak teba nedám. To už vidím. Ešte mu behnem do rany. Tohto chlapca nedám. Uha. Nevadí. Aspoň podľa mňa tam znak. Tak a neviem no, že by som ukončil tento diel už. Budem si musieť do ďalšieho dielu pozrieť, kam mám ísť. Kde to je teda najlepšie ísť. No, a uvidíme, čo bude v ďalšom dieli asi no. Dobre, tak to tu ukončíme. Pôjdem to vyrenderovať a hodím na YouTube, no ešte dneska hádam. Tak jo, majte sa ľudia a uvidíme sa pri ďalšom dieli.